Než prečo práve tu v jaskyni? No, to je Daršek, hej? A ona to taká... Ne, ja som videl, prečo čo chceš... Zadarmo, ja som vyhrala, ja už ma koper, čaute. Oh, ono mi normálne odpá... Kamo, ten strop, toto prežilo? Toto prežilo? Bro! Ty si ho rozbila a tým si ho odpalila. Fakt, hej. Posvetím diamantom. Nehala si tu goldbo. No však to je pointa, tu ja bývam. Ty kokos, ja už mám aj ice bucket challenge. Kamo, to je ten istý skin. Ona sa kope, neviem kam. Mazuj mi. Kto vydá na... Ježiši, tak viete čo, ja idem naspäť, mi sa to páči. Tete, ja som vďaka tebe našla Irony. Počkaj, som našla Iron. Ja potrebujem dýchať, počkaj. Požiaš torčku? Ne. Ja sa bojím. Prečo si odišla? Lebo ma šikanujete. Ja sa bojím. Kamo, ja mám tu najcenejšiu vec v mojom živote, počúvaj ma. Ja mám, že... Level 2. Ešte raz mi ten mikrofón padne a zavesím si ho v hlavu. Ne, už neoblížim, ja tam dojdem a ja dostanem normálne hajky, ty kokos pánok, budem spležať týždeň. Ja mám jedno ampe, končím. Ty kokos, vy ma zabijete, daj tam dole vodu, prosím, daj tam vodu. Posvetná torčka. Vyzerala, keby ti ukazujem fakač, keď som dal to Golden Apple. Počkaj, ja craftím money. Viete, jak je drahé získať Irony? V tejto dobe? Mám pre teba niečo veľmi dôležité. Chápeš, ja môžem mať normálne, že klej. Poďte sa pozrieť, jak hrá sa survival, lebo vidíte, ježi. Ona. Ja vás očím, hej. Základ je, vy... To čo je? To vieš zobrať? Dobraj, hej. To čmarany, oni. Ti budem za tebou brať. O, ďakujem. Tak ideme kopať. To nejde zobrať. Tak to proste vyťaž. To fakt za mňa to ťaž do fúknejšku. Nemusím. My sme narazili, máte vodu? Áno. Chceš vodu? Ide. Berem fúknejšku. Yes, let's go. Čau. Vybavený. Ideme dole. Počkaj, ne, že padne ma, zobrem. Prečo to... Aha, no dobre, fajne. My tu vôbec sa tej sme... Ja okay. Dusím Adriana, nemôžem. Tu je niekde spawner na zombíkov. Ja nechcem ťa hitnúť, Aďo, ale ja nemám nič ide. A teraz ideme hľadať niečo. Aha, Irony, easy. Moje Irony. Tak blízko a tak ďaleko. Je tu Gogo. Gogo si hitl. Ja som ukradla 5 pobostov. Tak sa to robí. To pôjdeme vrátiť na Luník. Garfield. Ja aj tak ja mám jediná iný. Dobre, tak... Mne sa najviac páči, že vy už máte hotový survival úplne, že vy tam máte úplne vymaskované veci a vy chodíte za mňa, ak ťažím proste ironické, na ktoré máte farmu. A kde ja točím video, choď ďalej. Tak ja... A toto je profil Let's Play. Je mi torčka, neviete, čo s ním mám? Nejde mi torčka. Hej. Jo! Nezabijú vás to. To je v tej kivky, ja toho strašne tmavé, ak sa to dá, že vedí, to sme všetci bieli. Aha, gól. Garfield, aby nešiel po gólne. Čo? Dopiť? Jej, to nejde po mne, super. Postrela po nás. Chcete meč? Ja mám profesionálny meč. Nech sa páči, zoberte si ten meč. Ja ho nepotrebujem. Jak sa ale torčky? Mám točky! Máte niečo dať. No. Dobre, môžeme ísť, ale neviem kam. Ale je tu oni. Dobre, môžeme ísť na expedíciu. Už vidím za sebou Fortnite Sky. Ňup. A vôbec nevidím, nejaké je tu a takú červu, to že fakt vyzerie. No pič. Počkaj, pozri. Aj to je dačo, barko. To ja hovorím. Čip. Kamoško zmaturované z angličtiny. To je Iron. Ok. Je Iron. Za seba, tak už uvidíš advanced systém nesenia tej fornejskej. Kamo, ty z tohto máš toľko klipov, že ani nechceš mať toľko klipov. Vidíte to? Ja tam vidím. Ideme dole. Práve teraz búra mýty o tom, že Zem je plocha. Teda gulata, sorry. Ty kuku. Myslím, že v Minecrafte chceš búrať mýty, že je plocha. Pozor, všetko je tu. Jaj? Tak sorry. Zem je gulata, pardon. Toto je dokonale gulatý blok. Kúkaj to. Keď chrání fornejskú. Našiel som diamant. Čo? Ja tu hľadám, ťažím všetko, čo môžem mať diamant, nenájdem. Ale tu sa veľmi vydá náhodne na expedíciu. Kebečkej. Jak sa dostane dole, aby sme sa na nič nestalo? Kako sa tu nič? To je opačne. Ja som tupec. Čo ma, vy viete aj lietať? Je podľa! Ja som asi je po mne. Zvadil normálne. Čo sú ostatní? Kam si ma... Nepýtajte za ma, ja som práve tu. Tete? Ja sa proste bojím.
To je ten diamant? Dobre. Ja som slepa. Fakt si mám sa zobrať, nech to nájdem. Aďo, pozri sa, toto je budúcnosť. Máme tak diamanty. Vyhrali sme. To vás teraz krátne. Ja. My tu máme odvostete. Počíkam len nie do lavy. Inak tie schody ste vygenerovali vy, alebo sa proste vygenerovali gen... Proste pozri moje... Ja to tie nežíš. Ja to poviem, Tari ma toho veľa nenaučil. Ja, no počkaj, nechce aj shodím. Choď. Toto bol útok. Jo. Ja tu vidím iba samé Dčka, kde som zdochla. Aha, vidíš Ameriku, vole zmrzé. Ja som z Nigérie, počúvam, tam sa učíme inak. Tam bieli nemajú ani na život. Ja sa nepýtajte, čo ja hovorím, hej, toto nie je pravda. Ja si robím srandu, teda hovorím iba čistú realitu. Ona má za mňa podľa mňa každé jedno slovo, ja poviem P a ona... Klip. Áno. Ty kokos, pozri sa na to. Ježiš! Budeš ani to mať tu ma? Ide pavúk ešte po tebe. Asi je po mne. Ja potrebujem jedlo. Kde sú diamanty? Nemá niekto niečo na jesť? Lebo ja mám že dve HPčka, asi je po mne. Ja sa tu starám. Ty kakas, tímová robot. Kto prvý sa okúpe v lave a prežije, vyhráva diamant. Tak čaute. Ja si myslím, že oni to nepochopili toto. Spúsila som mi ten. Vodila tam vám ten diamant. No však hej, to bol pointa. Čo to píše, že ani sa snažil mne zdrhnúť, keď umrel. Veľa Minecraft. Dobre, no, asi ideme kopať ďalej. Kiaľ mám mne hra, že Boucher, že Katy Perry, to mi hra Boucher. Let's go. Ideme na to. Ideme nájsť niečo. Kto to bol? Asi ja, že? Ty sa ja mám náhradu, kúkajte. Ja viem. Aha, no myslím si, že my už ďalej nepôjdeme kopa. Má expedícia sa skončila veľmi rýchlo. Tak dík. Myslíte na mňa, že ja mám krumpa, že ne, od pratety tesy. Poďme použiť nejaký hopču prášok, nech sa odtiaľ dostaneme. Kde má pec? Ja ti ukážem hopču. Nie. Učite. A musím zachrániť svoju pec. A dobre, ty ubereš, výborne. Let's go, ideme niečo nájsť. Ideme niečo nájsť. Oni sa všetci, celá naša skupinka sa nás úplne vysrala. Keď stratíte backpack, je po vás. Ja mám svoju pec, to mi stačí. Ideme pomaly. A potrebujeme krumpač. Ten sa dá vykraftiť, keď máš crafting. Tak ľudia, nevyťažím nikdy ani. Nevyťažíš, to je pravda. Akože je tu fakt ťažím s mojím dreveným krumpáčom a ty máš celý čas túto onú čítereckú motiku. Je úplne jedno, čo to je. Má posledná torčka, bude použitá tu. Musíme vyhodiť nepotrebné veci. Inak oni sa všetci nás vykašľali? Ježiš, aké milé. Ideme narazí na ďalšiu kejvku. Človek vykračuje v takomto krásnom počasí, no a za rohom mŕtvola na zemi. Musíš mať shift, ak chceš potom chodiť. Aďo, nejak z červená žina. On má wallhack, ja ti to hovorím. Inak nechceš si stávať ten koncentrát? Máte vodu? Urobme si... bezpečnejšie. On sa práve utopil. Myslím si, že si to nestihla. Diamanty. Tam je jedno. Oh. Kúkaj. No. Poď na izduku. Ja sa snažím, one, nejaký speed bridge, vôbec mi to nejde. Aďo. Tete? Pozriem sa. Je 3 stratené diamanty v tej lave sa vrátili. 3? No. To bolo za moju tvrdú prácu. Bolo ich 10, ale nikomu to nehovorte. Prácu odmena, neboli stratené. Aha. Ja nechcem nikto! Áno, nemám. Mám. Žana, ty furt horíš. No. Cool Garfield a máš dvoch ochránku. Však sa chcem napiť. Mám to lepšie zariadené ako náš politik. Vieš, ako to má zariadené, Fico? Ak budeme ťa mať takisto ochraňovať, tak myslím si, že to zajtra neprežijem. Tak si ten plyn môžem ísť spustiť teraz. Ja viem, čo postavím. Asi. Svietim im počítač na modro. Bude to áno. Hože, cítim. Cítim tie diamanty. Raz, dva, tri, jebalo mi vždy. Kto ma poznaví? Ja cítim dia. A si ešte nechce pustiť plynom, to je zajtra. Sem, neviem kam presne idem, ale idem niekam kam idem a potom keď sa tam dostanem, tak budem rád, že som tam presne kam som šiel, aj keď som na začiatku nevedel kam sa vlastne dostať chcem. Dúfam, že vám to všetkým dáva nádherný zmysel. Pozri sa na jeho skin a pred chvíľou nám niesol pec. Jednoduché, toto mám svoju čestu, výborné, som si hodne svoje najzacnejšie veci. Kde je crafting? Yes.
Ja mám Vianoce. Kúkaj, čo som spravila s tými diamantmi. Najlepší obchod. Inak, máte, že netherite akože taký, že ho nepotrebujete a že dva? Na čo ti to je? Vôbec, neboj sa, vôbec sa nemusíš báť, je to úplne bez problému. Hoď aj to. Ale ja potrebujem dva. Ja viem. To či toto? Tá banka. Sriči, ma to bolí. No fakt, nikto ešte nevykraftil, som prvá, že ste všetci dostali tiež, tie lené.